Môžem? Hej. No, takže ja si o tomto celom myslím. No, čiže... To nevyznie tak dobre, keď to poviem. Dobre, takže stala sa nám taká nepríjemnosť, že vlastne boli sme... Mám pršťavo zavádzaš. Geograficky sme presne boli tam. Môžete si presne predstaviť, kde. A akurát sme videli autobus, ako ide stámať až niekde tam. Čiže sme si mysleli, že sme ho zmeškali, tak sme si povedali, že nič z toho. A tak sme prišli tu a s vierou, že pôjde ešte nejaký iný zázračný autobus, sme si tu sadli. No a tak išiel zrazu čistá jasná autobus stavať. My všetci v šťastí a v radosti, že sa zdraví a skoro dostaneme domov, sme zobrali ruksaky, postavili sa a zistili, že tento Maťo, ticho, teraz ticho, že tento autobus išiel... Je ignorant, ten bol vodič. Áno, bol ignorant a jemne to nebola slovenská autobusová doprava a bol to staroľubovňanský autobus, ktorý nemal dočinenia s nami nič. Ale keby mal srdce, tak by nás prijal. Mám dotaz. Môžem? Hej. No, takže ja si o tomto celom myslím. 10 minút, kým sa oblečie. Joj, cesta autobusom tu trvá 20 minút, 25. No. No. Tak. Takých 30 minút. S autobusom, čo ty, No Jakub? počkať, sme v Tamade, chápeš? Ale nie, však on by nešiel z Tamade, však on by išiel určite cez Sabínov. Teda cez okolo Veľkého Šariša určite pôjde, nepôjde určite zo Ľubotic. Bude druhá cesta, tak, ku ktorej my smerujeme, ide cez Ľubotice. Čiže tade ide autobus, keď ide cez Ľubotice do Prešova. Môžem? Hej. No, takže ja si o tomto celom myslím. V nejakej slovenskej pustatine, neviem kde, asi na konci sveta, ale máme vieru. A pokiaľ by si mal zomrieť, čo by si chcel odkázať ľuďom, ktorí ťa poznajú? Go in peace. No, také heslo. Jakub, ty stále. More, Jakub, chod tam, hej. Dobre, skúsme nejaké kresťanské posolstvo, Maťo. Yes, to je dobre. Ja si myslím, že by sme mohli veriť a otvárať spolu nové zámky kľúčov. K tým zámkom doplním, že vlastne ľudské srdce to je ako zámok, ktorý je odomykaný postupnou cestou poznania k pravde a spravodlivosti a poznanie tohto ducha je dôležité pre cestu k správnemu poznaniu samého seba. Môžem? Hej. No, takže ja si o tomto celom myslím. Som vedel takú poučku, takú, ale neviem už. A ide tam do nejaké, Hanobikovi, tam určite idú. Dobre, idú nám Hanobikovi, pokúsim sa priblížiť ľuďom, ktorí... A teraz taký Majgus Dobre, nič nevidíme. Takže... Dobre, skúsime napadne natočiť video s do kucha. Hanobikovými. A to by bolo blbé, lebo keď tvoj oco vyhrá. No, môj oco už sme mu zalali, nech príde, tak už nech ideme s ním. Ja kúkal, ten Nurka si videl. Taký pes. Vadí, že vás kamerujeme? To asi neviem. Dobre, za chvíľu prídu Hanobikovci. Môžeš dať pauzu? A už idú. Ne, nedám. Treba sa tešiť, aké by nás zdravili. Sa postavíme a zrobíme takú privítaciu delegáciu, potliskajme. Máte takto červený koberec náhodou? Ne, proste si sadni. Ja mám, počkaj, pozri sa. Daj kde v hrdom. Či si našimnú, si sadni a buď ticho. Tak si vieš, a tak... Tak nie, s pacakým tak rozprestiem ja. Pripravte delegáciu, postavte sa, však jaká to bude sranda, Ja potliskajme. si istý, že sú to Hanobikovi. No tak, keď budú. Ale majú modré auto. Nie, to nie sú Hanobikovi. To nie sú Hanobikovi, oni majú kolby, sa bijú. Dobre, takže toto auto oficiálne Ináč chcem povedať, že máš to zapnuté? nie Hanobikové, samozrejme, že to mám za... Môžem? Hej. No, takže ja si o tomto celom myslím, že to je jedna veľká váška, teda fraška. A že vlastne nie je ani také zlé proste, ale Filip, nedávaj tam palec. Že nie je ani také zlé proste ležať, hej, tu na zemi a tak byť, že je človeku tak akože by som povedal seriózne, hej. Ale jednoducho pozerať sa na Filipov mobil s 5 megapixelovým fotoaparátom a predo mnou krásne šíre hory, more a všetko, tak ja si myslím, že je to proste krása. A ešte keď si predstavím, že doma ma čaká krásny štvorkanálový... Počkaj, máme tu live, Števo volá ocko. Áno? No? Či vietor, sorry. Vedeli sme, o ktorej nám ide autobus, ale sme mysleli, že to stihneme. Aj my sme mysleli, aj To nevypočítal. že stihneme dojsť. Mali sme hodinky. 3D záber. Či to nie je film, môžeme zrobiť. Kde sa nasúbne rýchlejšie, ako dokážeme, to by to nestihli.
Mali sme odhad, mali sme hodinky. Mali sme hodinky. Mali sme hodinky. Ako do centra, alebo tak? Dobre, ja by som sa chcel vyjadriť k tomu, že vlastne ľudské vzťahy sú celá ako jedna dlhá špageta. Vlastne špageta, kým nevojde do úst, tak sa význam špagety nenaplnia. Ako ostane na tanieri, tak je vlastne špageta uvarená úplne zbytočne. Máme voice. Že máme získu do stolu do tému. Neviem. Dobre chlapci, ideme k stolu do tému. Fanfara. Ideme na to. Všímam vzhled. On nevie, že by ma mohol v pohode zastaviť, nie? A tak musí sa... Tak mohol. Ste pozerali takto film, že Cloverfield? Ty si to mali naplánovať a ste mali všetko, no tak to nech improvi hovorí do keľu, však on nás vybránil tieto. Dobre, urobím tu taký strih a ako náhle sa niečo zaujímavé udeje, ja znova pokračujem, takže zatiaľ to tu celé tak. Dobre, práve sme tu našli sadku, ale zjavne tu nie je šofér ani nevyzerá, že by tá sadka mala v pláne vyraziť. A Števo Ocko práve nám oznámil, že máme sa stretnúť pri kostole, čiže pekne, krásne všetci spolu kračame k tomu kostolu. Mamke, hej. Dobre, a Maťo ešte ide volať mamke, takže čakáme, že čo sa Maťo dozvie. Ozvem sa zase, keď sa udeje niečo zaujímavé. Dobre, takže mám kamerovať, Maťo, dobrý pocit, že kamerujem. Maťo, vyjadri sa zo svojho. Ale čo je tam? Vieš, čo znamená? Počkaj, idem stade. Naši idú preč a to znamená, že prídem domov a budem úplne sám. Čiže môžem v pohode si skúšať footwitch hneď, ak sa zoblečem a prídem domov. To znamená, že sa nemusím najprv vybaliť, ale môžem hneď skúšať footwitch. A to je jednoducho úžasné. Maťo, môžem mať zase svoj systém. Maťo, sa snažíme natočiť film o našej... Ináč to video mi potom pošleš tomu ver. Jasne, že... Počkaj. Filip, ináč, toto môžeš použiť ako to vereš. Točte. Ja som od školy volal. Ja tebe nebol, Dobre, toto už je veľmi súkromná vec, že to nebudem kamerovať. Že hrali. Dobre, takže Števo odchádza a už nepočujeme, čo rozpráva. No, že... ale si tomu hovorí, že... Pozri. To je asi všetko, čo stalo. Mám taký jemný žalúz k si urvať. No, ja som zavolal od školy. Ide bus. Žartujem. Veľmi vtipné, ako. Tiež myslím. Dobre, keby sa náhodou ku koncu ešte niečo stále viete, že by to malo proste nejaké vyvrcholenie, tak a zároveň by sa vytvoril nejaký dej, tak by sme to mohli spracovať do nejakého dramatického diela, ako napríklad filmu a celkom by sa to dalo celkom dobre speňažiť. Daj video do hlavy. Keby sme to speňažili, no tak by sme všetky peniaze venovali... Mne. Nie. No, ale Chápeš, ono by to pochopilo, keby celé toto zažilo s nami, jak sme sa ponáhľali s tým upratovaním, jak sme vyšli rýchlo a jak sme sa modlili, všetko, proste keby toto zažila, tak by vedela. Ty nekameruj. Pre každý má doma sem tam nejaký prúser. No a ja mám ešte taký malý dotaz, že Horvát je degeň. Lebo ako on nás nie. môže... O, nie. Prepáčte, ale minulý záber som musel stopnúť, pretože tu bolo krivé svedectvo voči nášmu animátorovi a toto sa nebude propagovať. A ja si to nemyslím, hej, ja si to nemyslím. Ani nevidia, to sa vás Máte si, Jakub, nie... Dobre, tak dám iný dotaz. To, čo hovoril Máte, je pravda, pretože... Áno, lebo ja si myslím, že všetko na svete má istý, dá sa povedať, Gitaru. Nie, má to istú rovinu, hej. Dobre, to by nebolo vtipné vôbec. Istú rovinu, hej. A ono to... Dobre, Máte, dobre. Dobre, práve prišiel Števo Ocko. A... Hurá! Juhu. Yes, dobre, super, všetci sa tešíme strašne. A máme odvoz do Prešova. Dobrý deň. Dobrý. Ďakujeme vám. Dobre, ruksaky tu. Podrž. Keby to bola aspoň naša vína, aspoň trochu, keby to bola naša vína.
už ideme. Ale na budúci víkend ideme, nie? Ja by som si kúpil napríklad taký iPod s HDčkom, však to je není zlá vec. Ale keďže nemám peniaze, tak ten iPod si proste kúpiť nemôžem, hej. Keby boli štát prispieval deťom na iPody, na rôzne veci, tak by sa kľudne dali kúpiť aj, ja neviem, aj iPady, hej. To by bolo iné, hej. Keď štát neprispieje, ani proste není iniciatíva, tak to dopadne, hej. Nemáme žiadne iPody s HDčkami. Nekúpte si. Koľko trvalo, kým sme od zastávky až po chatu nám koľko trvalo? Ale myslíš, ak sme šli naspäť? Pol hodiny, nie viac. Tam, Jak sme šli, tam myslím, že až hodinu. 45 minút alebo hodinu. 45 minút alebo hodinu. A veľmi nám pomohol iHope. Strašne. No, myslím, že to je najlepšia vec, ale ten... Neviete, čo to je, ale je to veľmi... Sa dozviete možno. Ešte len to príde. Nedozviete sa to nikdy. A to bolo tak, že vlastne mohli... Aj. Á, super. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Dobre, ja som. Ďakujem pekne. Čaute. Čau Števo, dovidenia. Máte ber gitaru? Čau Števo. Čaute. Teda čau Števo, dovidenia. No, poďme headbanom, bude taký a... No tak sme akurát vystúpili, Števocko odišiel a všetko sa dobre skončilo. Takže ideme na autobus. Dom. Počkaj, ešte neviem, či Jakubovi treba keď oprieť. vybuchne autobus, či teda ten trolejbus po ceste. No, môže vybuchnúť. Čiže vlastne sa ešte nie všetko šťastne skončilo. Ja si myslím, Vlastne... ale však mne 78, že vybuchne trolejbus. Aha, si vyspovedali, nemáte. Dobre, ak by náhodou vybuchol trolejbus, tak by sme... Zachrániť Harry. Tak by sme vám chceli odkázať, že sme vás mali rádi, teda ne všetkých, Mareka Koponského veľmi sme nemuseli, ale nevadí, no tak sme ho Ja na som ho stredku... chápať nepočul v noci, hej. Na stredku sme ho nejako pretrpeli, teda nie na stredku by sme ho nepretrpeli, ale pretrpeli sme ho s nami na cvikách, však vlastne bolo to silencium, takže veľmi sme ho tam ani počúvať nemuseli. No, neviem. Dobre. Dosť sme sa tešili, že nebol Ďuri, tiež by to tam dosť pokazil. To by tak dokázal Ďura. Napríklad Jože bol tiež vzdialený od izby našich izieb, čiže Hej. tiež dával, síce ono bolo trošku cítiť, ale nebolo to až také, bolo to také, sa dalo. A jedna vec, čo ma fakt akože 23zuje, že jednoducho, že Imro nám nedal to životné silencium. Čiže vlastne rozmýšľali sme, akú hlbokú myšlienku povedať na záver a vlastne nikdy nepovieme nič také mudré, ako sa píše v Božom slove. Čiže si vlastne všetci pozrite ako poučenie z tejto situácie Genesis 10:12.